To je bazilika Božieho hrobu. Posledné zastavenia krížovej cesty sa udiali tu. Dobre. Tu hore, keď sa vidie schodkami, tam vlastne sa dá nájsť kríž. Tam bol Ježiš ukrižovaný. Tam, keď strečíte ruku, tak sa môžete dotknúť tej skaly Golgoty, kde stal kríž a tam hore bol teda Ježiš ukrižovaný. Tu je taká kamenná tabuľa, kde ho ste pripravovali do hrobu, balzamovali. Ľudia si tu dávajú veci na to, posvecujú si ich tým. V podstate tu sú aj tie jednotlivé udalosti zobrazené na obraze, čiže ukrižovanie, dávajú ho dole z kríža, tu ho pripravujú do hrobu a tu už ho dávajú do samotného hrobu a ten sa nachádza tu vo vnútri. Pred chvíľkou sme tam boli.